Tvoja podvedomá mysel nereaguje na abstrakcie. A viac peňazí je čistá abstrakcia. Je to niečo, čo si nevie celkom dobre predstaviť. Čiže dáva to zmysel, že je dobré byť trochu viac konkrétny v tom, čo si prajeme, aby sme dostávali iné výsledky. Neúspech neexistuje. Kvalita otázok, ktoré si v živote kladieš, v podstate spôsobuje, aký ten život je. Ja to zopakujem. Kvalita otázok, ktoré si ty, každý z nás, jeden v živote kladie, spôsobuje, aký ten život máme. Pretože poznáš ľudí, ktorí si kladú otázku, prečo práve ja? Prečo sa to deje zase práve mne? Čiže ja keď tvrdím, že v živote sa nám plní všetko, tak je tam extrémne dôležitá tá bdelosť pre to, akým spôsobom vôbec uvažujeme, akým spôsobom komunikujeme. Prosím ťa, zdvihni ruku, ak si už počul niekedy pojem self-fulfilling prophecy, to samonaplňajúce sa proroctvo. Existujú veci v živote, kedy by si si možno povedal, a to bude ťažké. Možno ťa čakajú nejaké skúšky, alebo neviem, nejaký pohovor, nejaká látka, ktorú treba naštudovať. A niektorí si jednoducho povedia, to bude ťažké. Keď ideme s takýmto predpokladom do tej situácie, no aké to potom bude? Ťažké. No a teraz tí, ktorí by si v živote hovorili, tak to si hovorím stále a to je klasika, furt sa mi to plní. Čo je na tom divného? Je to ťažké. Keď si povieš, že to je ľahké, alebo spýtaj sa mňa, napríklad neviem dobre po taliansky, ja zatiaľ. Spýtaj sa mňa, ako to bude ťažké alebo prípadne ľahké učiť sa po taliansky. Ja poviem, no bude to určite super easy. Vlasta Burian povedal, keď sa ho pýtali, mistre, umíte hrať na piano? A hovoril, neviem, možná i jo. Či som to nikdy neskúšal. To je prístup, to sa mi páči. Je samonáplňajúce proroctvo, pretože čo by sa stalo, a teraz úplne legitímna otázka, čo by sa stalo, keby si si povedal, tak jo, 30 dní budem testovať, že si budem hovoriť, že veci budú ľahké, že stretnem príjemných ľudí, že sa ten profesor alebo kdokoľvek iný zrazu ku mne bude správať inak. A zdvihni ruku, ak sa ti už stalo, že si ty zmenil niečo na svojom správaní a zrazu sa zmenilo správanie okolia. To je presne ono. To je ten princíp, ktorý ja hovorím, tí, ktorí si robíte poznámky, you go first. To je jeden z princípov úspešných ľudí, že oni idú ako prví. Vymizol úsmev z tvári ľudí a teraz by si z tejto prednášky vyšiel a povedal by si, tak you go first, jasné. Keď chcem, aby sa iní usmievali, čo je dobrý nápad, aby som spravil ja? Čo by, aby si spravil ty ako prvý? Usmievať sa tie. A ja poznám ľudí, ktorí povedal, budem vyzerať jak blbec. Budem chodiť po meste a usmievať sa. Otestuj to. Keď chceš, aby sa ľudia začali usmievať, začni sa usmievať ako prvý, lebo otestuj to, choď, napríklad keď pôjdeš domov metrom alebo tramvajom. Usmej sa na niekoho, on sa na teba usmeje a tendenčne ľudia budú mať potrebu ťa začať zdraviť. V korporátoch, vo firmách, aj pri podnikateľoch vnímam veľakrát to, ja budem makať. Taký ten princíp. Ja budem makať, budem. Najprv mi zvýš plat a potom ukážem, čo je vo mne. Že tu je tá správa. Je tu niekto, kto vedie ľudí, kto má pod sebou nejaké týmy ľudí, kto je šéf. OK. Dajte mi za pravdu, že vy už dnes, keď sa bavíme na tom napríklad, koho povýšiť, je to možné, tí, ktorí ste teraz zdvihli ruky, že vy už dnes hľadáte tých, ktorí už sú hotoví lídri? Že vy nehľadáte niekoho, kto si to, keď ho povýšite, potom ešte len začne nacvičovať? V zmysle, povýš ma, ukážem ti, čo je vo mne. Ja keď som začal robiť v jednej firme, tak tam som mal jednak veľmi nízky nástupný plat a takmer žiadne kompetencie, len respektíve žiadne výhody, len obrovské množstvo povinností, ktoré som potreboval robiť. Ja som presne vedel, pretože niekto múdry mi to v minulosti povedal, že keď chceš urobiť, keď chceš byť ten šéf, musíš byť šéf predtým. Len pozor, nie je v zmysle, že ja budem chodiť a všetkým rozkazovať. To by vedel každý, urob to. Hej, dajte mi ľudí, ja to urobím. Čo chce tiež určitú dávku kompetencií, mimochodom. Len ide o to skôr byť šéf, prebrať na seba tú zodpovednosť. Dáva zmysel? Čiže ak chceš niekam dôjsť, že čo je tvoj cieľový stav a niečo od toho očakávaš, začni už dnes robiť to, čo mu hovoríme jednak. You go first. Začni prvý. Keď chceš, aby boli k tebe ostatní milí, daj im kompliment. Kto z vás dáva komplimenty, prosím vás? Kto z vás dá kompliment taxikárovi, že mu extrémne pomohol? Kto z vás dáva kompliment upratovačke, uklízečke, keď ide okolo a povie, že urobila perfektný job? Kto z vás dá kompliment predavačke na kase, že extrémne mi pomohla. Vnímame skôr ľudí, ako môže byť rád, že má job. Ja tu mám ešte platiť a ďakovať. Chceš vytvoriť lepší svet? Začni u seba. To je ten princíp, začni s sebou.